Prečo Danko tak obraňuje Putina, ale zároveň chce zostať v NATO? Ja tu nechcem ani ruské, ani americké vojska. Ja chcem slovenskú armádu. Chcem dobré vzťahy s Putinom, lebo potrebujeme jadrové palivo, lacný plyn. A chcem dobré vzťahy aj so Spojenými štátmi, pretože... Ja to poviem tak. Mám aj Ladu Nivu a mám aj Ford Mustang. A pokiaľ je niečo dobré zo západu a z východu, tak chcem, aby to bolo najlepšie pre Slovensko. Pozerajme na Slovensko a každý zo svetových lídrov, uvidíte aj v budúcnosti, bude obnovovať vzťahy s Putinom a dnes ich s ním majú mnohí lídri zachované. A nejaké auto slovenské vyrobí tiež, Maťa? Slovenské? TAS 1203. Igor sa pýta pána Matoviča, či už pochopil, čo zač bol ten Boris Kolár? Ja od začiatku chápem, čo je zač Boris Kolár, ale zároveň sme v parlamentnej demokracii. Povedzte mi, aký je Kolár? Povedal som, čo som povedal. Vy ste ich nechali lumpovať aj so Sulíkom a ste sa smiali. To je vaša genialita. Stokrát ináč, lepší chlap, ako vy ste sa tak smiali, že nech si sami rabujú, však ste povedali, že máte informácie o trestnej činnosti Sulík a nech si aj Kolár vystraja. A vy ich rozrežete, jak salámy. Alžbeta sa pýta pána Danka, či už dostal podklady z Kremla, čo si má myslieť o ruskej vzbure? Samozrejme, že. Veš, ale som nestihol ich prečítať. Išlo to cez Ameriku. Nestihol som to prečítať. Sonka, ako skončil fond vzájomnej pomoci? Čo sa stalo s tými peniazmi? Opýtajte sa na úrade vlády pána Odora, má to v kompetencii. Myslím, že sa potom... Vy ste boli toho tvárou a za 3 roky ste nedokázali rozdeliť tie peniaze? Ale prepáčte, vôbec 3 roky neviem o tejto téme. Prepáčte, aby som vedel o každej... Áno, vymyslel, ale o každej maličkosti, aby To nie je maličkosť. Áno, bola to maličkosť z pohľadu toho, naozaj, akými peniazmi a aké krízy sme... Akými peniazmi sme robili a aké krízy sme prežívali. A viem, že sa ten fond potom transformoval na to, že bol aj použiteľný na pomoc pre Ukrajinu. Viem, že nám napríklad Tajvan na tento účet prispel 2 milióny eur, z ktorých sme financovali pomoc niečo na Ukrajine humanitárnu. Čiže je možné, že počas korony sa nikomu z toho nepomohlo. Určite sa pomohlo. Pýtajte sa na úrade vlády, nech vám dajú presný zoznam. To ste vy vymysleli, ja sa pýtam vás. Ale ja to nemusím mať v hlave, prepáčte. A na úrade vlády ešte donedávna bol váš ďalší pobočník. Ale ešte raz, ja mám vedieť všetko, čo sa na úrade vlády urobí, každú položku, iba vaše kľúčové projekty. Ale však vám hovorím, kľúčový projekt, že sme vybavili cez 2 milióny od Tajvancov na to, aby sme nemuseli zaplatiť my, ale zaplatia ich Tajvanci, však to je kľúčová vec, tak som vám povedal. Vylučujete spoluprácu s republikou? Už som odpovedal. Asi nie je celkom vyčerpávajúco. No, že nevylučuje. Tak ja som povedal, že sa už nebudem vyjadrovať. Tam, kde bude biznis, tam pôjde. Je možné, že by ste odmietli koalíciu s republikou, keby vám to pán Fico napríklad ponúkol? A môžete robiť čokoľvek. A ako vy kritizujete, tak ja sa len pýtam, že či je to presne tak, ako hovorí Robert Fico, že po voľbách je všetko inak. Sulík, Matovič, Kolár. Nesmú vládnuť a progresívcov zastavíme, dobre? Jasné. A verím, že SNS... A možno tým pádom budete vládnuť s republikou. Že SNS bude mať toľko percent, že bude prekvapením voliť. Koho z politikov považuje za svojho skutočného priateľa? Na čo by som teraz vytiahol jedného, keď ich mám asi trošku viac. Ale keď sa bavíte o lídroch politických strán, tak... Koho tam by z politikov považuje za svojho skutočného priateľa? Vyberte si kohokoľvek. Ale nepoviem to, lebo potom mi tí ostatní, najmä teda z nášho hnutia, Nova, vymenujte 20 a lídra. Potom sa nebudú ostatní stiažovať. Ale máte, akože lídrov vám nebudem vanovať, ale áno, mohli by ste ich hľadať medzi politikmi v našom hnutí, v Za ľudí, v Kresťanskej únii, v Hnutí Nova. Toto sú ľudia, s ktorými si najlepšie rozumieme. Z tých lídrov. A vôbec vám nepoviem ani jedného z nich, na čo by som vám to hovoril, aby som ublížil druhému. Prečo by som Strhár, spokojný, poďme ešte na pána Danka. Jaroslav, kedy odsúdi ruskú agresiu a svinstva Putina na Ukrajine? Ja som povedal, že chcem dobre vzťahy s Ruskou federáciou, lebo ich potrebujeme a je to problém Ukrajiny a Ruska. Ruskú agresiu tým pádom neodsúdite nikdy. Ja som povedal, že chcem dobre vzťahy s Ruskou federáciou a ja nebudem riešiť ich problémy. Je to problém Ukrajiny, ktorá nie je v NATO ani v Európskej únie. Nech si to Rusi s Ukrajinou ho vyriešia sami. Či zabíjať ľudí kvôli biznisu je OK? Nie, nie. To ste teraz povedali. To nie je OK. To ste nie povedali. Je to agresia? Je to agresia? Ja som povedal, že je to historický problém a ja to agresiou nenazývam. A voláte to špeciálna operácia? Priateľský skutok. Ešte raz vám hovorím. Len sa pýtam, že či to voláte podobne ako Moskva špeciálna operácia, nie vojna. Sú problémy, celú reláciu riešime všetko možné, okrem toho, ako ľuďom pomôcť hypotékami, ako pomôcť živnostníkom. Vy ste nič dostali iné. Veľmi konkrétne okruhy, veľmi ste chceli baviť o tom požičiavaní, podarilo sa nám to. Poďme ešte na posledné dve otázky pre oboch. Denisa sa pýta, či si myslia, že je v poriadku v afekte udrieť ženu?
muž by nikdy aj v takýchto kritických situáciách udrieť ženu nemal. Ale vzhľadom na to, že som podobné informácie dostával, keď bol kapitán predsedom Národnej rady o ňom, tak asi nie všetci to dokážu ustať v takýchto kritických situáciách. Som rád, že to hovorí pán Matovič, lebo práve s Kolárom organizovali akciu, ktorá mňa mala po špini s pánom Katrincom. A som presvedčený, že ak by to tak bolo, tie problémy by boli oveľa väčšie. A karma je zdarma. Borisovi sa vracia len to, čo zažal. Denisa, či si myslia, že je v poriadku v afekte udrieť ženu? To absolútne nie je v poriadku. Lucia, zažili počas svojej kariéry nejaký impuls sebareflexie? Stovky. Povedzte jeden. Na čo? Jeden. Na čo? Prečo na čo? Lebo to Luciu zaujíma. Na čo? No nebudem, lebo potom zase by som vytiahol iba jeden. Prečo? Politik, ktorý nemá impulzy sebareflexie, tak podľa mňa by sa mal zamysleť nad sebou. Jasné, že áno. Ale akože nedoprial by som nikomu zažitie 3 roky, ktoré som zažil v politike. No v akej téme ste zažili ten impuls sebareflexie? To jedno, vo viacerých. Povedzte si, keď budete spokojní v covide. Mne títo chlapci dali facku. Ak... Nerobili by ste plošné testovanie? Nie. Nekomunikoval by som niektoré veci tak, ako som ich komunikoval. Pán Danko? Že pre mňa bola veľká facka, keď pán Matovič získal 25%. Mimochodom, ja som mu to raz zo srandy povedal, že keď vie, nech to urobí v roku 2016. A Kolárovi dávať kanceláriu, tak to som si nemyslel v najhoršom sne. Vtedy som pochopil, že Andrej, robíš to zle a buď sa na to vykašli, alebo sa zmeň. Takže áno, 3 roky sebareflexie mám za sebou a som tu pripravený opäť zabojovať. Počkajte, tá sebareflexia, to najvýraznejšie je, že ste dali pánovi Kolárovi kanceláriu? Nie, nie, nie. Ja sebareflexia bola v tom, že som to robil zle, že som tak ako pán Matovič zbytočne reagoval na témy, že som zbytočne riešil veci, ktoré som nemal riešiť a že som to dostal vyžraté po voľbách, kedy Sulík, Matovič, Kolár vládli 3 roky na Slovensku a urobili totálnu deštrukciu, z ktorej sa z toho slova pán Matovič často smial, ale toto je deštrukcia, ktorá tu je.